Milé kolegyne a kolegovia, oddelenie didaktiky matematiky na Fakulte matematiky, fyziky a informatiky Univerzity Komenského v Bratislave je jedno z piatich pracovísk, ktoré je zapojené do riešenia projektu MATEK. Spolu s kolegami z univerzit v Českej republike, v Nórsku, Taliansku a Turecku sme sa zamerali na podporu argumentácie v príprave budúcich učiteľov matematiky pre základné a stredné školy. Poďte sa teda so mnou pozrieť pod pokličku tohto projektu a ako jeho riešenie ovplyvnilo život a fungovanie na našej fakulte. Vážené kolegyňa, vážení kolegovia, milí mladí priatelia, budúci možno študenti na našej fakulte a Univerzite Komenského, je mojou cťou privítať vás a pozdraviť vás a vlastne pochváliť sa tým, že naša fakulta a univerzita získala veľký medzinárodný projekt MATEK, ktorý je zameraný na podporu vyučovania alebo teda výchovy budúcich učiteľov matematiky. Je to jeden z najväčších projektov na Univerzite Komenského, ktorého sme zároveň aj lídrami, čo sa týka organizácie medzinárodnej spolupráce. Tento projekt určite prinesie skvalitnenie výchovy budúcich učiteľov matematiky a tým pádom veríme, že aj skvalitnenie výučby matematiky na stredných a základných školách. Moje poďakovanie patrí pani docentke Slavičkovej a vlastne celému kolektívu z katedry didaktiky matematiky, fyziky a informatiky, ktorí tento významný projekt pre nás pripravili. Zároveň by som chcel vás pozdraviť a podporiť aj ako predseda Slovenskej matematickej spoločnosti, ktorá sa dlhodobo venuje problému skvalitnenia matematického vzdelávania na stredných a základných školách. A tento projekt určite tomuto celoslovenskému úsiliu napomôže. Ďakujem pekne a verím, že sa s mnohými z vás stretneme aj na našej fakulte. To, že sme získali na katedru takýto úžasný, veľký medzinárodný projekt, je obrovský úspech. Veľmi si to vážim. Myslím, že je to nielen úspech, ale aj výzva, príležitosť a zodpovednosť, samozrejme. Kolegovia budú pracovať s ďalšími medzinárodnými tímami, čo je vždy nesmierne obohacujúce ako zdroj skúseností. Myslím si, že je to aj úžasná príležitosť na rozvoj toho potenciálu výskumného, ktorý na katedre potrebujeme a samozrejme sa vždy a stále musíme učiť. A najviac si ešte myslím, že tým získavajú aj študenti sami, pretože vlastne samotný projekt je zameraný na podporu študentstva, na podporu vzdelávania budúcich učiteľov matematiky. Takže riešiteľom a zodpovedne riešiteľke som nesmierne zaviazaný, vážim si ich prácu a držím im palce do ďalšieho vývoja v projekte. Som veľmi rada, že hneď po skončení doktorandského štúdia som sa mohla zúčastniť prvej letnej školy projektu MATEK v norskom meste Trondheim a tým pádom som získala možnosť spolupracovať s pedagógmi a výskumníkmi z rôznych krajín. V rámci našej internej skupinky spolupracujeme a spracovávame rozhovory s budúcimi učiteľmi matematiky. Táto téma úzko súvisí s mojou témou diplomovej práce, je veľmi podnetná a otvorila mi nové obzory. Podobne to je u mňa, čo ma najviac baví na tomto projekte, je pracovať v tomto kolektíve a zároveň sa teším, že sa môžem nejako podieľať na výskume a tiež nahliadnúť do celého procesu, ako taký výskum prebieha. Tak my skúmame nahrávky z vyučovacích hodín a písomné prípravy študentov učiteľstva, ktoré oni vytvoria, potom ich postupne zlepšujú a my sa konkrétne sústredíme na to, ako sa títo študenti zlepšujú v tom, že ako vedia zaraďovať do toho vyučovania svojho argumentáciu matematickú a odôvodňovanie. Stretávame sa každý týždeň a najväčšou výhodou pre mňa je diskutovať naše laické názory s pohľadmi skúsených vyučujúcich a to na rovnocenej úrovni, čo myslím, že rozširuje obzory obom stranám. Vo svojej bakalárskej práci som ako zdroj používala množstvo medzinárodných výskumov a teraz môcť byť súčasťou jedného z nich, ale už na pozícii študentky magisterského štúdia, tak to je príležitosť, ktorá k vám nepríde kdekoľvek. Sme radi, že sa nám podarilo nadviazať úspešnú spoluprácu. Do výskumu sa zapájajú študenti od bakalárskeho štúdia cez magisterské po doktorandské, ďalej mladí vedeckí pracovníci, ako aj skúsení výskumníci. Sledujte naše ďalšie pokroky v tejto oblasti, či už na tomto kanáli, alebo na stránke projektu.